to auto? Ja nie. Ale kým si sa hrala na futbal, zistil som zaujímavé skutočnosti o obeti. Šátek mal... Prosím? Čo? To ako si myslel, že kým som sa hrala na futbal? Normálne, kým si sa hrala na futbal, veď to nie je ozajstný futbal. Obmedzenec. Akože... Čo si tým kompenzuješ? No sama tam pobehuješ medzi chlapmi, takže... Toto je podľa teba šport pre ženu? A aký je šport pre ženu? Tak... Žehlenie? Alebo... Tanec pri šporáku? Nepočkaj. Gymnastika v posteli, to je dobrý šport, nie? Môžem chodiť do práce? Dovolíš mi to? Prečo to ženieš do extrému? A prečo ty radšej nemlčíš? Prepač. Čo si zistil o tej obeti? Šátek mal kopu dlhov. Zdravotka, sociálka, dokonca jedna nebankovka, takže Šateková buď o tom nevie, alebo klamala. Mm-hmm. Prečo si sa v Košiciach neoženil? Nemáš rád východňarky, alebo si gej? Citlivé to je? Prepáč.